Ježiš, prepáčte, ja si iba niečo zoberem a pôjdem. Čau, to je v pohode, nemusíš odchádzať, aj tak sme chceli ísť do kina. Však? Ahoj, Diana. Nemal si prísť až neskoro večer? Chcel si ísť na ten koncert. Ježiš, fakt mi to úplne vypadlo z hlavy. Sorry, prepáčte. Nemusíš sa toľko ospravedlňovať, aspoň stihneme to kino. Už sa neviem dočkať. Čo byt? Zatiaľ nič moc, ani jeden sa mi nepáči. Chápem. Neber to tak, že ťa vyháňam, len chcem vedieť, či to ide správnym smerom. Pozri, moja kamarátka zo strednej školy robí realitnú maklérku, už sa po ničom zháňa, ale ak to súri, tak sa môžem po niečom pozrieť aj ja. Neponáhľa, fakt. Ale my sa už ponáhľame, o pol hodinu to začína. Áno, áno. Dobre. Čau. Majte pekný večer. A prepáčte. A ozaj, Diana, pozdravuj odo mňa. Vlastne nič. Ahojte.